Zdravím vás, kľúci a kľúčky. Už je to skoro tretí mesiac, čo som sa neozval s dýmkovým videom. A kde som? Na mojom milovanom mieste. Takže to znamená, že je najvyšší čas na dýmkové video. A chcel by som vám ukázať jednu novú dýmečku, niečo povedať o tabačiku Flying Finger. No a spomenúť samozrejme nových dýmkových kolegov, ktorí nám pribúdajú ako huby po daždi, ako sa vraví. Takže idem sa pekne utáboriť, kávičku mám v rucksaku a ideme kecať. Už som aj zabudol, ako je tu krásne. Úžasne. Moja obľúbená drevená búdka. Obľúbená búdka aj mojich detiek, samozrejme. Tadadá. Tabačík, dýmečka, zapalovač. Som sa dokonca aj zodpovedne pripravil a mám tu celý scenár, ešte som si dneska dopisoval nejaké veci, aby som náhodou na nič nezabudol, lebo 3 mesiace je dlhá doba. Takže som to zabalil a rozbalím to. Noví kolegovia. Čo sa týka nových kolegov, to si nechám trošku na neskôr, lebo ja vám chcem veľmi veľmi ukázať tú moju novú dýmečku. A je to vlastne dýmka od českého pipemakera. Myslím si, že ho všetci dobre poznajú a volá sa Radek Júza. A ja som ho tak dávnejšie poprosil, či by mi vedel vyrobiť proste klasickú dýmku. Ja mám rád tie jeho pieskované dýmky. A samozrejme, že súhlasil. A chcel som takú nejakú totálnu klasiku, totálnu oldschoolovku, dokonca s ebonitovým náustkom. Miesto akrylového mám ju tu, takže môžeme sa ísť pozrieť, môžeme si ju rozbaliť a ukážeme si ju. To skrýva dýmečka od Radka. Máme taký nepodarný jednoručný unboxing. Tu je aho krasotinka. Tak. No, tak toto bude asi najlepšie. Takže čo poviete? Úžasná, nádherná, krásna piesková dýmečka s ebonitovým náustkom. Proste totálna klasika. Neskutočne sa z nej bafa. Flying Finger z nej ide úplne brutálne dobre. A ten ebonitový náustok bola fakt, že dobrá voľba, pretože je síce trošku horšie na održbu, ale úžasne sa drží v zuboch. Ako fakt som sa na ňu zvykol. A som mega maximálne spokojný. Dúfam, že ma bolo dobre počul, lebo išlo akurát lietadlo. Už otvorili letisko. Takže lietadla zase lietajú ako bláznivé. No a ja sa ešte teším, že si nacpem a zapalím si dýmečku. To krasotinku. A musím ešte povedať, že Radek je veľký gentleman. Pretože túto dýmku som si objednával ešte pred koronavírusom. A doteraz mu za ňu visím prachy, pretože všetky akcie a všetky veci, ktoré ja som fotieval, tak mi sa všetko rozpadlo ako domček z kariet a teraz nefotím vôbec nič. A všetky akcie sa mi presunuli na dobu neurčitú, takže teraz to všetko skladám a dávam dokopy a už sa teším, keď mu vlastne splatí moju dlžobu, aby bolo všetko na poriadku. Takže Radek, aj toto cestu ti ďakujem, že si trpezlivý. Pravý dýmkarský gentleman, čo vám poviem. Takže poďme si nacpať. Dneska nemám čaj, dneska mám kafičko.
popri tom, ako si budem nadspávať a budem mavčiť, tak vám niečo poviem o tomto úžasnom, skvelom tabaku Flying Finger, ktorý u mňa zahniezdil totálne a ktorý teraz momentálne neviete zohnať nikde, ale snad sa to čoskoro zlepší, pretože už mám poslednú plechovku a je to veľká škoda, že tento tabak nie je zatiaľ. Tabak Flying Finger je zmes Black Cavendishu, barley, štipky látaky a virginských tabakov. Je to hrubo rezaný tabak s oteňmi čiernej, hnedej a zlatej farby. Tabak vonia a chutí ako kakauko a vanilka. Ale nie je to taký ten klasický aromatik, ktorý vlastne hneď, ako by som to povedal, prestane chutiť v podstate po nejakých 15-20 minútach. Tento si počas celého horenia drží takú tú krásnu chuť úplne až do konca. Tabak vznikol na počas americkej posádky bombardéru B-24, ktorý bol zostrelený nemeckým stíhačom pri veľkej leteckej bitke nad Severnou Moravou 17.12. v roku 1944. Štyria muži zahynuli a tým, ktorým sa podarilo z bombardéru vyskočiť, boli zajatí a putovali do zajateckých táborov. Vzhľadom k tomu, že toto lietadlo bolo zostrelené na Valašsku, vzal si tento tabak pod patronát Valašský dýmkový klub. No a tento tabačik máme k dispozícii vďaka nadštandardným vzťahom Gavita s e-trafikou. Tabaku vyrábaných na kľúč pre Českú republiku, hlavne Dýmkane, tu bolo viac. Veľa členov ich má dodnes v archívoch, niektoré ani neboli voľne predajné. Išlo hlavne o rôzne ochutené lana z rady pomenované B4, už sa žiaľ nevyrábajú. Čo sa týka tabaku Flying Finger, tak vytrpie takým tým gavitovským neduhom a to je rozdielna chuť pri jednotlivých šaržiach. Už sa to stalo aj mne, ale na 99%, čo som mal plechovky, tak boli fajn. Takže to by bolo k tabačiku všetko, no a chcel by som sa veľmi pekne poďakovať za infošky Danielovi z e-trafiky. No už prestal fúkať vietor konečne, trošku aspoň. Začína poprchať. Tak môžem používať nie turbík, ale môj milovaný zapalovač. Dobre, takže použijem turbík. No. A čo to tu máme ďalej? Prejdeme teda k tým našim novým kolegom. Pripálené máme a poďme sa pozrieť teda na nových kolegov. Toto mám pekne spísané, pretože ja všetko zabudám. Takže ako prvého by som spomenul, volá sa, že Míťa Pajp, už tam má dva videjka. A veľmi pekne rozpráva, takže ak by sa vám chcelo, takže kľudne ho choďte pozrieť a podporiť. A ďalší sa volá Epic Weather. Ten zatiaľ má iba unboxing Petersonky, myslím, že on to dával aj do, teraz neviem, či k nám, do dýmkarov, alebo to dával na Priatelia chladného dýmu. Bože, to rrmi nejde. Priatelia chladného dýmu, tak to bude lepšie. Takže v podstate všetky tie linky vám dám sem dolu. Veľmi zaujímavý počin je Talking Pipes podcast. Veľmi zaujímavé, už sú tam 3 podcasty. Alebo v podstate, že 4, alebo 3, alebo 4, alebo 3, alebo 4, dobre, teraz si nepamätám, ale je to v každom prípade super. Veľmi dobre sa to počúva, chala má perfektný prejav. A je to niečo také nové, čo tu ešte nebolo. Myslím teda okrem chalaňov, čo majú off-topic, ktorí sa bavia o všetkom, že začnú s poličkami, skončia pri dýmkach a medzi tým prejdú ešte nejakou astrofyzikou alebo čo ja viem čím. Takže vlastne Talking Pipes podcast. Veľmi zaujímavý počin. A posledný, koho by som veľmi rád spomenul, z čoho sa ja mimoriadne teším, že som tohto chalana dokázal obrátiť na dýmkarskú vieru, je to Lukáš Bláho, pomočka Zálesactvo, tiež vám dám dole link. A je to super chalán, ktorý má úžasné videá z prírody. A má tam veľa videí, aj čo sa týka, dajme tomu, byliniek, zvierat, proste všetkých možných vecí. Fakt rád sledujem jeho videá. A stojí za to,
ísť tam a pozrieť si tie videjka, ktoré on točí. Myslím, že o dýmkach má iba nejaké jedno alebo dve, ale on sa časom rozbehne, takže to bude super. Minimálne teda tie videá o tej prírode a o tom všetkom, o čom on rozpráva, sú fakt super, takže treba skočiť za ním. Ďalšia vec, čo som chcel ešte spomenúť, je veľmi veľa ľudí mi píše, čo sa týka začiatočníckych dýmok a začiatočníckych tabákov, že kde kúpiť, ako kúpiť, čo kúpiť. Všetkým by som určite odporúčil e-trafiku, pretože majú tam také, že začiatočnícke tabáky, čiže začínam kouřiť dýmku, myslím, že sa to volá, alebo tak dajako. A sú tam dokonca fajkové sety, kde už máte aj dusátko, filter, fajku a všetko, púzdro a tak ďalej. No a potom tam majú ešte také, že tabaky pre začiatočníkov, čo je úplne, že super. Takže v podstate všetko to tam nájdete v tom menu. A čo sa týka dýmok, tak by som odporúčil na začiatok BPK alebo Stanislav. Myslím si, že tie dýmky sú veľmi, veľmi cenovo dostupné. Doma mám taktiež aj Stanislavku, aj BPKčko a fajčím z nich dodnes a mám ich už skoro 4 roky. Čo som s tým začal? Takže dýmky sú to veľmi kvalitné a myslím si, že človek neprohloupí, alebo po česky a po slovensky sa to povie, nekúpi mačku vo vreci. Takže si myslím, že najlepšie človek urobí, teda keď začne fajčiť, alebo chce začať fajčiť dýmku, je, že skočí na tú e-trafiku a tam nájde všetko potrebné. U nás na Slovensku sú taktiež trafiky, kde sa dajú kúpiť veci, ale by som asi spomenul len jednu jedinú, a to je MM tabak, alebo MM trafika. Sú väčšinou v takých tých veľkých nákupných centrách a tam kúpite aj kvalitné dýmky, aj kvalitný tabak. Takže ak nemáte alebo neviete si nejakú objednávať cestu a trafiku, tak treba skočiť, alebo stačí skočiť teda do MM tabaku alebo MM trafiky a tam nájdete všetko potrebné. No. A tým pádom sme vyčerpali všetky naše témy, ktoré som chcel spomenúť. A čoskoro sa prihlásim znova, teda dúfam, pretože ako som teraz pozeral, tak sa mi podarilo prekročiť 900 odberateľov, čo je úplne fantastické. No a pri tej príležitosti si samozrejme rozdáme nejaký tabačik, ale to by som chcel natočiť samostatné video a nedáva to vlastne všetko teraz do tohto jedného. A chcel by som vám ukázať dýmku, ktorú som si sám vyrobil. Veľmi som chcel českého buldočka a aj som dokonca písal, alebo teda sme si volali so Štepánom mojim zlatým, že či by mi takého buldočka vyrobil, ale proste korona, áno, všade je teraz korona a mňa zasiahla akože dosť brutálne, takže nemám žiadne prašule a hovorím, ešte mám jeden nevysporiadaný rest, takže novú dýmečku mať nebudem, ale mal som doma jeden kúsok prírezu, tak som sa pokusil vyrobiť si českého buldočka sám. Takže Štepán, čak v auguste, keď sa uvidíme, tak dovtedy možno ešte naškrbem nejaké prašulky. No. A ešte posledné dve veci. Áno, skoro som zabudol. A to jest, a teraz chalani vyhodili, že bude virtuálny dýmkarský, a ešte raz, 1, 2, 3, 4, 5, chalani vyhodili, že bude virtuálny dýmkarský zraz. Keďže sa tento rok nemohol konať, a čo som sa úplne tešil, pretože som mal akurát konečne voľno, že by som sa zastavila ja, tak sa rozhodli vlastne Petr s Tomom, že urobia virtuálny dýmkarský zraz, čo je fantastické. Takže ja sa tam dostavím a budem rád, keď sa uvidíme aspoň takto na diaľku. Si pôjdem nájsť nejaké krásne miestečko, zoberiem slúchadlá do uši a aspoň dve dýmečky a budeme kecať, takže sa budem veľmi tešiť.
A posledná vec je, že teraz ako je toto krásne obdobie, tak som sa rozhodol, že budem robiť trošku viacej takých bylinkovo-čavých videí. Už ste mohli dve vidieť, mám ešte nejaké samozrejme na programe. Tak uvidíme, že ako mi aj toto pôjde. Týba mi prosím vás dajte vedieť, že či vôbec má zmysel to riešiť, či to niekto pozerá, alebo sa mám na to vykašľať. A budem točiť samozrejme o dýmkach, hej? Lebo niekto sa ma pýtal, že či som skončil s dýmkovými videami. Nie, dýmky sú moja záľuba, aj keď som mal teraz trošku krízu, ale dýmok sa tak ľahko nevzdám, takže dýmkové videá budú stále. A popri tom teda tie bylinkové, ak bude o ne záujem. Takže to už je naozaj všetko. Ja tu mám ešte jednu dýmečku od Štepána, môj milovanú. V aute som si zabudol tabačík Black Melroy od Red Race-u. Mi prišla vzorka. No som veľmi zvedavý na ten tabak. Tak uvidíme, či ma prekvapí. Takže všetko máme, rád som vás videl, no a pri nejakom ďalšom videjku majte sa krásne a nech vás chladný dym sprevádza. Ahojte. No a ešte samozrejme musíme sa pozrieť k malému Dunaju, môžu byť si nejaké 2-3 fotky s mojim milovaným Olympusikom, no a musíme nazbierať žihlavu. Na žihlavový čaj. Kde si tu si? Na parádu. Aby sme mali čo piť.